3 krajiny, 3 tradície, 3 úplne odlišné chute rumu. To je La Maison du Rhum XO. Ktorý z nich by si vybral ty? Táto kolekcia prináša 3 rôzne štýly rumu, každý inšpirovaný koloniálnou tradíciou regiónu, z ktorého pochádza. French Style je vyrobený zo šťavy z cukrovej trstiny a chuťovo pripomína Agricole rumy z Karibiku. Destilovaný bol na Mauriciu a má 42% alkoholu. Spanish Style je sladký, zaoblený rum, ktorý pochádza z 3 krajín, z Guatemaly, Paraguaja a Panamy. Vo vôni je cítiť tá typická sladkosť, karamelovosť, ktorá sa ukazuje aj v chuti a v závere. Rum však nie je úplne presladený, takže sa tam stále ukazuje ten rumový charakter. Britský štýl v sebe nesie typický funk, estery, tropické ovocie. Je namiešaný zo zaujímavých krajín, z Jamajky, Trinidadu a Svätej Lucie. Ak máš rád ťažšie rumy, toto bude asi tvoj favorit. Nie je to žiadna vysokoesterová bomba, ale tá jamajská zložka sa tam nedá zaprieť. Chuť je pekne plná, hutná a jediné, čo by som mu trošku vytkol, je tých 45% alkoholu. Takže ktorý štýl by si vybral ty? Florálny francúzsky, sladký španielsky alebo divoký britský? Napíš mi do komentára a sleduj ma pre ďalšie rumové objavy.